zastavím. Sorry za tú ťažkú nohu, chlapi. Pozriem doľava, doprava, o 10 dve a ideme, držte si klobúky. Však toto je jak na motokárach v Ivánke. Či na kolotočok. Moje prvé kilometre, priatelia, práve v Amerike. Plní sa mi sen. A ideme až do Sioux Falls. Koľko idem? 35 mil, ty kokso, však to je strašne veľa. Ja nedržím to. To nemám, volant není v rovine. Ne, nemusí byť v rovine. Ne? Hlavne, aby si išiel po ceste rovno. Dobre to je. Chyba zákruty, teraz ideme... No, môžeš brzdu, no, pusti, stlač brzdu. Ne, druhou. Odlož tú ľavú nohu, áno, odlož tú ľavú nohu. A brzdi. Vyhoď blinker. Dole, na opačnú stranu si vyhodil, nevadí. Zatoč. Pozriem sa doľava, nič nejde, chalani. Dobre. Koľko koní mám pod kapotou? Počkaj, stopkaj. Daj tu novú fresh dám. Pozriem zase doľava, doprava a strašným spôsobom sa odpichnem. Hasiči, co ste delali? Ja mám teraz to brzdi. Pribrzďovať, opatrne prichádzam, lebo máme deti. Predzbor? Aha. Nezramujem kokso. A sme doma vystupovať, ďakujem. Super, díky.